Takže pozerám, že už testuješ Teneru. No, testujem. No troška nižšie nádrž, troška ináč displej. Troška širšie toto celé. Že jak to vyriešili, že oni tu nádrž, aké by sa roztiekla, hej? Že miesto, aby bola taká vyššia, užšia. Ide do šírky tá nádrž. Ide proste do šírky, ide do šírky a toto je tak celé ináč tvarované, no. Ináč klasika. Tlmiče iné a postoj rovnaký a gripy otrasné. A zase mi, že tie gripy sú nejaké viac plastové ešte, jak boli. A páčky sú tu iné troška ešte. Čierna farba na páčkach a idú trocha hladšie. No. Ale takže nejak extra sa tu toho nezmenilo. Ne, nič, to, jak som hovoril, papierové hodnoty, jak na Toto zobrali z tej World Rate, tento predok trošku, podľa mňa, je taký World Rateový. A povedz, či sa zmenšilo to veko. Posunulo sa trochu dopredu. Trošilinku posunuli, lebo predtým to bolo takto, vieš. No neviem, či ho posunuli. Skúsi tam dať nohu, či ti to stále vadí, keď tam pôjdeš na to. Skúsi tam natlačiť a dať si tam nohu, posunuli to. O pár stupňov to posunuli. Hej? No predtým to bolo 90 stupňov, vieš, kolme. Má staré, že tie brzdy stále nespravili, no. Stále to ide takto cez blatník, lacno. Toto je troška bližšie tam. Je, no. Toto je tu u nás. Áno, však ti hovorím, že teraz ti to bude menej zavádzať na nohu, podľa mňa. Chlapci, oni fakt nespravili túto zadnú páčku brzdovú. Ne, ti hovorím. Ja som Lukáši hovoril. Čo ti nakladá? Môže sa tešiť ten typek Camel Adventure, že mu pôjde biznis ďalej, lebo jasné. To je otrasné hento. Za mňa na tejto novej Tenere v podstate jedine čo zlepšili, za mňa, čo vidím, tak sú tlmiče hlavne a možno tú ochranu troška bude lepšia. Ale realisticky do offroadu to není ani zlepšenie vlastne. Sa mi zdá práve, že to je horšie, lebo je to, tá stavba je taká celá proste tlstejšia, väčšia hore. Takže ja tu nevidím papierovo to fakt akože vyzerá, že to zlepšili, ale takto v reálne, keď na to pozerám, tak nič moc. Áno, no. Tuto už a je tam ten kanister ešte stále, tak oni to nejak na tú reklamu vyhodili odtiaľ. Tuto je nejaká blbosť ináč, hej? Ten blatník má strašne divnú čiernu farbu. Počkaj, ja na 100% všetko viem na Tenerke, jak vyzerá. Lebo som si stokrát rozoberal, takže ja ti viem hneď povedať, zanalizujeme ten strek, len sa to tu musí trošku uvoľniť, poviem asi z druhej strany. Ale pozri na tú hnusnú farbu toho blatníka, ako tam dali preboha. No to je dosť zvláštne. Neviem. Poďme na túto Teneru vedľa, tu je menej ľudí, neviem prečo. Ani moc ne. Potrebujem zanalizovať ten strek. Toto je obyčajná, bez doplnkov. Čo to nevadí? Čiže to som len hneď. Kde je ten strek? Ukáž mi to, ak je to správne. Nie je to tu. Nie, toto je nejaký motorček, kde bol plyn predtým. Tuto bol plyn a teraz je tam nejaký niečo, čo tam riadi ten. Podľa mňa tam nechali rovnaký strek, len tam dali nejaký motor do toho. Toto je pozícia streku, alebo čo to je? Pozícia snímačiek? Áno, to bude ten senzor. TPS to bude asi. Táto farba sa ti hneď doškrká. To je taká, prečo tá farba je iná jak táto? Neviem, je to divné. Pozri sa, toto je keby narýchlo nastriekaný inou farbou. Predá maska, čo ja viem. Ten predok sa mi neľúbi viac ako ten starý. Nevidím v tom nejakú zmenu. No. Popravde, ak chcem mať úzkú Teneru, mi sa neľúbi. Aj mňa, toto je o dosť. A buď mám nejaké C-Moto 800, hento, brutálne, alebo úzkú Teneru. Nič ja neviem, divné to je. Neľúbi sa mi to moc. No, dodrbkali podľa mňa tú Teneru trošku. No, jak hovorí stále, že... A ten zádok, čo ty kokos, zas taký divný plast. Celé to vyzerá tak divne, ty kokos, aj tie plasty. Toto niekto písal, že sú odmínateľné plasty? Nerozumiem, na čo síce by boli odnímateľné, tuto je, však vieš to dať dole, ale na čo? Áno, hej, toto není spojené. Aha, jasné. Že to bude lacnejšie, okej. To je jak ten RG plast, či čo to, RT. Akože keď to zlomíš, tak uvidíš iba jeden, no. Dobre, no, super upgrade. Vieš, na čo to je dobré predpredám, aby si to vedel ľahšie vymeniť. Či áno. Ale ináč, neviem. A nejakú zvláštnu farbu náboju to má. Takže to je čínsky, ale... A vyzerá, jak zle odlezie ten náboj. Predtým to bolo DID koleso, teraz už neviem, či to je DID koleso. Je? Je to DID ešte stále. Yamaha nešetrí na týchto veciach. Ale má to úplne jednu expansku zadu, tlmičovú. Podri sa, ako to vyzerá. Úplne ináč, toto je nejaký taký cylinder teraz, veľký. Veľké je to tým. No, ale prepakovanie, podri sa, aké veľké, mohutné prepakovanie. No, to zmenili. Hej. To asi vidím upgrade, aký prepakovanie. Čo? Skúsi na to ešte sadnúť a skúsiť pozrieť tú spojku, že či to menej zavadza. Ale aké prepakovanie to má, čo ti dáva? Ty akú tú sedačku to má vlastne sedadlo je jednokusové sedadlo. Strašne tvrdé sedadlo to má, čo si blázen? Ty kokos, jak kameň. Ja, to nemá byť pre pasažiera. S tým by si mohol dať niekomu po hube a zabil by si ho. Ten displej to zabili. Taký KTM displej.
A škoda, že to nemá tempomat od výroby, no. Neviem, na čo je to dobre. To Ale Japonci si dajú všetko za a neviem, či to bude mať vôbec tempomat, to je to ešte otázka, no. Bo nemá to ani prípravu na tempomat vlastne na tých ovládačoch. No ukáž mi tú spojku, či ti to menej zavádza na nohu. Ne. Stále to tam trošku je, ale... Je to stále na nohe. No hej, keď si dáš čizmu, tak vlastne stále... No ne, je to menej. Je to lepšie, no. Je to lepšie, tu predtým to bolo. Pravdu. Že je to lepšie, no, o dosť je to lepšie. Hej. O dosť No aj lepšie. Paul Tares to tak má, vieš, on to tiež má posunuté. O dosť je to lepšie, no. No ale Hej. čo vidíme, pozri sa, tu je jedna krásna lambda a tu je druhá krásna lambda. Že je to Európe Ale plus. akože mne to až tak nevadí, to ja som si zvykol na to veko. Počkaj, on to má natáčať. Pozri, jak zošmenili tento štart, tieto tlačítka chlapči, jak začali šetriť jamaj, či ti dáva. Ale vždy lepšie, jak tento kolečko, čo tu bolo. No a toto čo? Také C-moto. To je strašné. Alebo horšie, jak C-moto. No neviem, toto sa posere podľa mňa. Také veľké tlačítko tam je. Spojka je stále ťažko, no dobre. Tak spojka nemá väčšie Tento prepakovanie. predok zobrali z World tej rally. Ale ja si myslím, že to veko si budeš vedieť kúpiť ten také podľa mňa. A prečo by si sa nevedel na ten motor náš? Vieš ho dať, len bude stať 400 eur. No však to, ale možno Čo 150. sa už predáva ako Gitra, stojí to 400-500 eur ten dvojveko. Ne, to podľa mňa 150 eur bude Počkaj, to ty nielen veko, ty musíš posunúť celú spojku vnútri. To sa musí celé prepakovať, vieš. Ale Paul Tares to tak má, len to stojí 5 eur. Dá sa ok. spraviť. A akože ľudia nevidím tu moc lepšie na tej TNR. Možno sme na tom ešte nejazdili, ja neviem, ale... Ono takto, dobre, lepšie tlmiče, lepšia spojka a teoreticky tempomat a quickshifter lepší teoreticky. Ale už ak máš teneru Ale porobenú, quickshifter si musíš doplatiť. tak áno, no. A hovorím, že už ak máš ten, no dobrá, stojí to 12 000 alebo 11 500, no takže... Však to, že bude to stať o 12 200, že vraj. Keby mám už teneru, tak by som si nekúpil znova teneru. Hej, presne. O tom ideš. Dobre, je to možno lepšie pre väčšinu ľudí, lebo väčšina ľudí nie sú úplne off-road oriented, ako stará, ale pre tých, čo jazdili na tenere rally, tak je to není lepšie. Ale je tu cena ináč, 11 000 iba. 11 000? No? OK. To možno bude aj menej na Slovensku po zlave. Takže udržali si starú cenu v podstate. Zaujímavé. Tak tým pádom sa to oplatí, no. Oplatí sa to, no. Hej. A musel Áno. niečo zhoršiť, ti kokos. Týmto sa dostane tá cenera do normálneho roku 2020, 2005, no. Ale Ale ne, akože museli niečo zlepšiť, keď one... čo zlepšiť? Že museli niečo ošejbiť, keď je Prečo? taká istá cena. Museli, Ale nemáš dodržať cenu, keď zmeníš veci a oni to vývoj. majú, oni to vyrábajú 5 rokov, však tá fabrika už je efektívna, vieš. Jedno, aj tak na to zarábajú, to má výrobnú cenu 7 000 možno, alebo 6. Tak áno, Točia na tom, jak mali. hej, no troška akože týmto dojebali staré tenery. Pokiaľ chceš jazdiť rally a mať takú ako keby offroadovú motorku, tak tá stará je lepšia. Pokiaľ chceš takú viac na cestu, čo tenera vždy bola podľa mňa trošku cestná motorka viac. Aj keď neviem, s tým sadlom, tak toto je asi lepšie, no, na cestu. No, tak za tie peniaze to je o dosť lepšie podľa mňa. Akože Áno, no. teraz sú na tie originál tenery zľavy, takže 10 000 ju vieš kúpiť, ale hej, ale stále toto nemusíš už nič si v podstate, no tlmiče hlavne musíš robiť. No. No na to originál tenere fakt dotrpkávajú to tie tlmiče, no. Proste tlmiče sú neprežiteľné, tie predné, no. Je to na Bosnu, je to, ako ja viem, že ľudia hovoria, že stačí to, ale vytrápiš sa strašne oproti iným motorkám. Hej, no. Hej, že C-Moto MT450 mal na úrovni tenery po tuningu tlmičok za 2000 eur, cca tlmiče, v Bosne, takže to je čo povedať, no. To hej, no. Ale tak áno, je to určitý posun hlavne v tých tlmičoch. Ale To keby kúpim novú motor, tak nekúpim takú, kúpim si to C-Moto, tú 800. Asi Už hej. fakt seriózne, lebo tu aj v tom druhom videu, pozrite si, tá 800 MTX, tak to je brutalitka. Podľa mňa. Ale tak ja mám konečne čo spravila, no. Ale myslím, že to bude drahšie, myslím, že to bude stať 12 000, ale keď si udržia cenu, tak to je fajn. Tak troška znížia hodnotu tým starým A tenerom. všetci, čo ste kúpili tento rok tenery, tak môžete predávať, no. Tak to sme chceli tým povedať, že práve vám padla hodnota asi o 2000 eur na motorke. Hej, no. Teraz, lebo akože no, väčšina ľudí bude chcieť mať elektronický plyn a proste tie veci s tým spojené, no. Plus tlmiče a tak, takže hej. Očakávam, že na bazoši bude asi dosť tener teraz. To áno. A tak naše potunené tenery, to je úplne iná liga, no. Hlavne moja, ktorá má z hodín 20 kg. Tak áno, To ja nevyzerá ani jak tenera. som sa akurát tak dostal na tieto tlmiče možno, alebo na trocha lepšie. No. Asi najlepšie. Určite to bude nastaviteľnejšie. Čakaj. Ale nezúfaj toľko, to je život. Človek sa raz popáli, raz vyhrá, no. Nemáš byť vo všetkom úspešný. Však áno.
Vyhodené peniaze proste do koša, no čo už. To sa stáva. V pohode, však ja to predám na dieli, však... Proste na dieli? No na dieli predám tie tlmy, však starí teneristi budú chcieť upgradeovať vždy. No, aby nejakí starí teneristi ešte boli po tejto výstave. Starých teneristov bude ešte veľa. Tak budú musieť byť, lebo nebude to mať komu predať. Budem to do Česka to predám, alebo do Slovenska, tých Česko a Slovensko. Možno do Bosny to predáš to za 5 000. Rozoberieme na dieli, poje to. Ale ne, no musí mať vysokú hodnotu stará tenera, lebo vieš prečo? Lebo to nemá odvedzký plyn. Hej, presne. A to je tak, že za 100 bodov. Tak áno. Jak by Filip povedal, že mu sa aj tak ľúbi viac stará, lebo nemá odvedzký plyn. Ale akože tá stará má krajšiu nádrž a krajší pohľad, je to celé užšie, Takže podľa mňa tento odvedzký plyn, čo tu je extrémne primitívny a vydrží aj Máriu, keď to Yamaha spraví, to bude dobre. A vyzeralo to strašne jednoduché tam. Takže vôbec by som sa to nebal, ale dobre, keď niekto si myslí, že starý je lepší, tak budíš. Na tom starom je problém, že musíš synchronizovať tie throttle bodies a takéto vecičky občas. No. Lebo ti potom neutral trošku chodí hore dole, takže... Aj tak väčšina ľudí má motorku, tak 2-3 roky vám to predá, takže neviem, či je ten starý lepší plyn, ale dobre. To je taký look, takže to je stačilo. Akože my nie sme moc na cestné motorky, ale toto je tá GP XSR 900, čo je ten trojvalec vlastne tej novej motorke, čo vyzerá ako stará motorka, nie z 90 rokov. Veľmi zaujímavé to vyzerá. Sme sa na tom celkom zrušovali. Jedna z najkrajších motoriek retro, čo tu vôbec je na trhu. Dobre, poď tam trošku bližšie. Bembo. Koľko z jaké páčky. Ale to je brutál toto. Pozri, aký rám to má. No však áno, to je jak GSX-R to má. To je brutál, no. Oni majú takéto rámy, to je veľmi tenký rám. To na kavičku. Aj oný, posed to má jak na Superbike si tam. To je starý Superbike. No však jak na Superbike. Dosť dobre to vyzerá, to vole. To áno. Aký skrytý displej tam máš. Wow. Dobyče nádhera toto, akože... Do Lucky Strike, jak polepiť do tej farby. Bomba, akože toto by som bral do garáže na výstavku. Proste Yamaha uznávam za to, že takéto niečo spravila, lebo na to nemám moc gulu výrobcov. Takéto niečo, len to sa trocha hýbe nejak. Keby som aj na Yamahe našiel nejakú chybu. Aha. Som sa hýbe celozadná stavba. Ja neviem. Si na to sadneš a to ti bude chodiť tak ten záluk. Áno. Ale fakt sa mi to ľúbi, ty kokos. Normálne by som to bral. Viem si na to predstaviť, ak by som na to vyšiel na kavičku ohúrovať baby nejaké. A prečo na kavičku? Však to je také navozeničko po babe a tak. Dobre to je, ty kokos. Ľúbi sa mi to. Displej síce moderný, ale však to dneska všetko musí mať. Ale to je nejaká špeciálna edícia, asi nejaké ohlisy alebo neviem, niečo v GP. Nie, vyzerá to dobre. Aj to má takú akože cenu, no ale... A tak to vidno to opracovanie toho rámu, to je brutál, akože to motor, všetko. Krásne. CP3. Ale ako, no. Pamätáš si, jak sme sa bavili, že by sme chceli CP3 nejakú Yamahu Tenere? No. Ne, asi som zmenil názor, neviem, či by som to chcel. Strašne to bude tlsté, pozri sa, ak je to tlsté. Áno, je to veľký ten motor, už teraz je tlstý ten motor. Strašne sú veľké tie motory a majú malý objem, na čo je to dobré, vieš? Ako myslím na terénnu motorku, pozri sa, ak je ďaleko. Obrovské to je, absolútne obrovský motor. Oni by nevedeli ani spraviť ten kryt na spojku, pozri, aký vybučený. Však to? Keby ten rád má bližšie. Ale akože tuto je OK, však nohy máš tam a tým pádom ten motor ti je jedno, aký je široký. No. A vlastne keď chcete dodržať predpisy, tak... Ale pozri, tam majú v nejakej zvláštnej verzii, ten som ešte nevidel. To je tá istá, ne? To je nejaká novinka. Hej? No je to to isté vlastne, bez polepov a to nevyzerá tak dobre, toto vyzerá oveľa lepšie. Áno, to je nejaká špeciálna verzia, to môže byť aj relatívne drahé. Hej, no toto je nejaké, ale tlmiče to má všetko rovnaké, len... Ten kryt to nemá. Kombinácia. Hen to má spodný kryt. Na toto si môže sadnúť. Pozri sa, hen to má spodný kryt. Taký kapotážovaný. Taký superbajkový, čo? A toto nemá nič. A hen tú hajdicu dobre spravili, hen jak našponovali, ty čo im dáva. Čo? Tú hajdicu pozri, jak stlačili. Vidíš, koľko hen, to som ešte nevidel tak dlho. Na ničom. To si koledové prasknutie. Ale tak v Yamaha inžinieri vedia, čo robia, ne? No áno. Idem si na to sadnúť, zaujímavé ma to. No bež. Zvyhy také, že keď chytím na babe jamu, tak rovno to tam hodím do Takéto strava. brzdy som mal na Super Duke, takýto typ. A toto je zvláštne. Máme nejaké, čo? Na odvetrovanie zadku? Asi, no. Keď sa dosereš, aby to nesmrdelo. Ale...
Musíš takto si na to láhnuť. Nech mi obchytku. No čo, ideš na to? No ukáž sa na Superbike, jak by si vyzeral. Ale dobre to je, ľúbi sa mi to. Ak živím si na tom Breste, musím si nejaký Superbike vyskúšať. Viac ako hodinu by si na tom vedel sedieť. Nie sa na tom Breste aj klopiť, môže to byť dosť veľká aut. By si bol lepší Ale jazdec. máš na tom podobný posed, jak na tom kove, čo som skúšal do 450, ten nový Superbike, čo bude. Podobný posed. Úplne našponovaný si jak cicinka na tom. Ale ľúbi sa mi to akože. Keď mám navyše 15 000, tak si to kúpim. No, ale keby mal mať... Ale hentu by som si kúpil tú Keby mal len červenú. jednu motorku, tak asi skôr toto, jak to kove 450, čo to bolo. Jednu motorku? No ako myslím jednu cestnú. Ja to neviem. Tak cestnú jasné, no. Ale tak to sú dve neporovnateľné motorky. Poďme ešte pozrieť ten Tracer, túto devinu. Tu je Tracer 9. Toto, ne? Tu je. Je toto nejaká Tracer GT Plus, zase Yamaha už začala robiť nejaké špeciálne verzie, už opiči sa po nejakej značke nemenovanej. Zase nejaká Plus, Kámo, ale GT pozri sa na ten katalizátor, ako sorry, ale to sa nedá neodvidieť. Ale čo chceš spraviť, ak to je Euro? Ale ľudia, toto není, že Yamaha katalizátor, toto je Euro 5 Plus. Však áno, no. O toto sme hovorili ešte minulý rok, že toto nastane a bude prúser. Sú katalizátory ako one. A pozri sa, aký to má zadný tlmič, takýto zvláštny, zavesený tu. Ničím iným nesvedčí, len to, že budú zvyšať váhu. Kupujte motorky, dokým máte ešte Euro 5, lebo toto sa bude zhoršovať stále. Ale toto je super, že máš takéto veľké sádlo, aj dosť do bokov, jak na Super Duke, že vieš pekne sa akože vyťahovať von. To je jaké meké, čo ti dáva. No, toto utopíš podľa mňa. To žena pekne vyššie, aby cez teba videla. Má nejaké odprúžené späťaky, alebo čo? Neviem, ale je to zvláštne, hej. To sú s mŕtvým uhlom. Jak s mŕtvým uhlom? So sledovaním mŕtve uhla majú. No pekne. Čiže ja už kopírujú po Talianoch, vieš, ak by vedeli predať. Víš, no poradná mašina, no. Čo ti poviem? Poradná je to také zvláštne, no, aké by taký nejaký, keď má niekto vybité zuby, tak vyzerá, že má... Hej, no, ten dizajn sa im nepodaril vôbec. Neviem, možno to niekomu ľúbi. Subjektívne samozrejme. No tu má tu katalizátor vpredu. Počkaj, takto dosrali s tým Euro 5 Plus, že tu je jeden katalizátor a tu je hentam je veľký tlmič a určite v tom je ďalší Ten katalizátor tu začína. Oborový tam končí. To je jak v aute, fakt prísam, to v Octavii mám takýto katalizátor pomaly. Plus ďalšie akože tlmiče, ale takýto katalizátor mám, ale oni to musia robiť preto také veľké, lebo má malú dráhu ten výfuk, takže to je úplne v prdeli tieto Euronormy. Radiálne brzdy. Áno, pokiaľ sa čudujete, prečo tieto motorky sú nejak pofiderne ťažké oproti motorkám z 30 rokov dozadu, tak toto je odpoveď. No. To je fuj, to je extrém. Treba kúpiť motorku, dokým sa dá, alebo podporiť nejaký starší trh, lebo by som si nechcel sadnúť, lebo títo sa tu vykecávajú. To je obyčajný Tracer. Hej, to má aký zdvih, to aj niečo robí tie tlmiče? Aj, no vidíš to. To je asi jak tlmiče na vlaku. To je dosť zvláštne. Vidíš, že je to také nižšie. Vyzerá to tiež divne. A Ja neviem, čo k tým cestným motorkám môcť povedať. Neviem, ako k offroadovým viem, ale čo tu mám povedať? Vieš, to je také, že no, pekné to je. neviem, čo hovoria moderátorkovia, iní. Tak moderátor, teda externý predajca, Externý predajca. povie, že najlepší model, za to je zlepšené, motor je responsívnejší, plyn má lepšiu reakciu. My vlastne by sme vám chceli niečo povedať o týchto motorkách, ale nemáme čo, lebo ja to vidím tak len, že sa to stále zhoršuje, tie motorky. Proste lepšie plexy, Hej. lepší displej o 10 palcov väčší, máš tam viac sa tam môžeš pozerať na elektroniku. Pozri sa, aký je úžasný ten displej, môžeš si pozerať vo veľkom, jak máš kontrolku motora. Neviem, proste Vieš čo, proste to isté, čo môj Tracer, len je to väčšie celé. lepšie. Ale lepšiu ochranu to má, no, napredok, ale ináč Určite je to... sú vylepšené tlmiče každý rok na Yamahách. To nemá na svete len tlmiče, chlapče. Naozaj? Ne, má. Má tu našťastie, má aj prílohu, OK. Má, no však toto je malo Lákol mať. som sa, lebo... Ale ako však dobre, ako posledek na mojej Tracery. A keby som sedel na mojom Tracery, to je to isté, ako Tracer 7, ktorú som mal. Na to proste silnejšie. A väčšie. Ale neviem ani až čo to mám povedať, lebo každý rok sa to zhoršuje a sťažuje, teda nezhoršuje, to snažia vylepšiť, len im to kazí Európska únia, takže... No je to Euro 5 Plus, no to už proste... Oni sa snažia stále namotivovať, aby to ľudia kupovali nové Musíš a mať nové dve modely. lampy plus ešte tretiu, no. Ale ja už nevím, Tu máš ty Tracer N7-čkový. No ty povedz, čo tu vylepšili.
To vyzerá ako hračkárska motorka teraz spätne, keď sa na to pozerám. Jaká? Halus. Také maličké. Čo tam vylepšili? Nič. Vieš, no, jedine väčší katalizátor tam možno bude. Hej, a iný displej tam. Zdravíčko. Víš, tu máš KD1 dole. Kde tam zväčšili? Daj tam aj druhý? Hej. Hej, je tam nejaký druhý ešte. Ale to je asi miesto výfuku zadného, vieš. Ne, hen tam dole ešte pridaný jeden. A to je miesto výfuku, ne? Ale hen tam nebol taký A na kat. tenerke máš vzadu výfuk, vieš. Ale ti hovorím, oproti môjmu, hen tam nebol tento. A ty si mal Euro 4 ešte? Ja som mal Euro 5, ale nemal som Euro 5 plus. Tu tento som mal kat, ale tento druhý som nemal už. A hen ten som mal ten koncept. Ale hej, no tieto tlmiče, takéto lacaky, no neviem. Nič sa to moc nezmenilo na tom. Aj tieto ochrany sú také. Skúsi na to teraz sadnúť, či povieš, že či to vyzerá jak C-moto, alebo jak UFO. Čo vždy hovoríš. Tu je ešte viac priamenejší posled ako na tej devine, mám taký pocit. Alebo možno taký si, neviem. Neviem, toto je chudšie je to, ale... Neviem, normálne mi to príde ako lacná motorka nejaká. Teraz. A vieš, čo je zaujímavé, že ja som mal preload a toto na dvoch a tu iba na jednom. Hej. Prečo? A možno len v jednom je struna. Vysvetlite mi v komentároch, prečo je tu iba tuto a ja som mal loviť dva Tam tlmiče. není? Ne. Asi zabudli alebo ušetrili. Ušetrili 20 eur, tak... Ušetrili to, asi museli dať drahší kat, tak ušetrili na tomto. Hej. A cenou to išlo aj tak hore. Toto sa to zmenilo, toto nastavenie je akože lepšie v úvodzovkách. Ale toto je otrasné trošku takto, keď to tu takto No, ostáva. ty vole. Prež áno. po prvej jame a sa ti to stiahne dole. No to áno, ty kokos, len po slovenských cestách to zase nemysleli na slovenské cesty. Aha. Yamaha, akože toto si ma sklamali, akože kvalitatívne nič moc tieto veci. No, Upgrade. Akože, nadával som na KTM-ku, ale toto nevyzerá moc lepšie. Však to, že my vždy začneme s KTM-om, nadávame, on sa proste tam k iným začkám a je to to isté. Strašne dlhú drahú plynu to má. Kokos na čo? CP2, no. Aby mi otrhlo ruku? Musíš pôrodne držať plný. No, nekúpil by som si toto už druhýkrát. Čak to. Je to vrak. Akože išlo to nejak, hop, išlo to nejak kvalitatívne dole sa mi zdá, ty kokos, normálne tá motorka. Alebo máš vyššie štandardy. Neviem. Potom, jak sme videli to kove, už všetko sa nás dá byť nejaké. Ale akože OK, keď to porovnám teraz s KTM-kou, tak tá KTM-ka nie je na tom tak zle, no. Ale no. Len to už do toho videa nikto neuvidí, takže... Takže ak teraz toto vidíte, tak si pozrite späť tie KTM videa a Ale prehodnete. ne, akože stále to je horšie, tie 390-ky hlavne teda. Tak hlavne sporovnanie so 610-kou. Hej, to tak sme to mysleli, ale začiatku. Yamaha motor interne, že tam je taký oný mlyn, na ktorý teče olej a ten sa točí vďaka tomu oleju. Preto sú také ťažké. A je to normálny mlynček proste na motor. A takto pekne sa namáčajú v oleji tie piesty a neviem vlastne, čo toto má byť akože. To je tak, že to má ukázať, že tak dobre máže ten olej, že sa to dokáže hýbať aj vďaka oleju, že na to A je teče. tam skôr ten problém, že je taký ťažký ten olej a hustý, že je to ťažké sa to točí. A že tak dobre je ten olej, že sa to točí vďaka tomu To sú oleju. jak tie indické perpetuum, tie africké, vieš, tie stroje, čo idú bez elektriny. A motorček to posúva niekde z dola. Toto je dosť podľa mňa failová prezentácia, ale okej, no. Hlavne tie piesty, ak sa tam namáčajú do toho oleja. To je blbosť. Ale kupujte Yamaha, lebo určite je to lepšie ako o polovicu lacnejší motor 7100. Jasné.